Žena, najkrajšie stvorenie, vyhovede je fakt umenie. Bez žien by sme my muži boli stratení a svet by bol stále zamračený. Není každá taká istá, jedna ťa miluje a druhá len dristá. No sú aj také, čo dajú ti len tak, ale aj také, čo chcú od teba mrakodrap. Sú také, že nevieš čo si myslia, neprečitateľné ako staré písma, uzatvorené ako izba. Je jedno či kurva, modelka či lesba, sú presne také ako sa ti nezdá. Pri nich nepomôže zlatá stredná cesta, lebo nie sú upečené z cesta, nevedie ku každej tá istá cesta. Nepomôže nám ani nepestrená vesta, každá chce žiariť ako nevesta, alebo byť ako princezná. Ženy ste naša choroba, závislosť na vás sa ku drogám podobá. Kyslé ako citrón a sladké ako jahoda, sú ozbrojené aj keď nemajú zbranie. Pri nich nikdy nevieš čo sa stane, buď ale nám to aj odhodia preč, alebo sa zamilujú a už neutečeš preč. Je jedno či biela či čierna, tučná alebo chudá ako cverná. Správna je tá, čo ti vie byť verná, najsilnejšia zbraň sú ich oči. Stačí jeden pohľad a majú ťa v moci a sníva sa ti o nich aj v noci. Blondíny, černovlasy, brunetky, hrdzavé, nablásnia ťa ako árie. Vysoké, malé, široké, chudé, oblížiš im a vytrhnú ti srdce z hrude. Prefikané, prefiknuté, poda ktoré ľubne, zlomia ťa, zničia ťa kľudne, lebo aj takéto sú ženy.